je to spôsob hospodárenia, ktorý sme schopní predať ďalším generáciám a ktorí v tom môžu ďalej pokračovať a aspoň v rovnakej miere živú. V tom zmysle, že to bude rozmanitejšie. Bude tam oveľa viac ľudí, ale aj oveľa viac ako prístupov, oveľa viac plodín, ktoré sa budú pestovať, na ktoré sa často dnes ani nemyslí. A bude to nejak organickejšie fungovať aj v rámci tej krajiny, v rámci udržiavania nejakej rovnováhy medzi tými rôznymi ekosystémami. Hlavne si to predstavujem ako zmenu toho prístupu, že hľadáš, už nepremýšľaš nad pôdou alebo nad krajinou alebo nad miestom ako nad niečím, čo vieš odčerpať, ale naopak hľadáš spôsob, ako s čo najmenšími externými vstupami si tam vieš vlastne vystačiť a nechať tam toho dosť na zajtra, na o rok, na 10 rokov. O pôdu pečujeme, pretože chceš, aby bola naďalej živá, aby fungovala. Aby jednoducho ten systém, ktorý na tom danom mieste vymyslí, že sa ako keby stále vedel opakovať a v niečom zdokonalovať a zlepšovať a aby si samozrejme živil tých ľudí, ktorí na tom mieste žijú. Pracujeme s hnojom, s kompostom a pracujeme aj s tzv. Zeleným hnojením, to znamená, že s medziplodinami, tak sa tomu tiež hovorí. A sú to nejaké druhý raz, ktoré vlastne človek tú časť sezóny, alebo kľudne aj celú sezónu, na ktorú na danej ploche neprodukuje, tak mu tam rastie niečo iné, čo tú pôdu zlepšuje a oživuje. My v princípe sa snažíme ísť cestou nejakej prevencie, než to, že by sme sa to snažili potom nejak akutne riešiť. Ono je to tak, že a to je vlastne ďalší dôvod, prečo pečovať o pôdu a aj trošku zmena pohľadu. V momente, ako je tá pôda, v ktorej tá rastlina rastie, dobre vyživená a živá, tak aj tá rastlina je veľa schopnejšia sa tým škodcom brániť. Ale samozrejme, škodcov to máme dosť. Tí to boli fakt všade. Človek sázel a za ním to mizlo ďalší deň. A to je zaujímavé, že vlastne skúsili sme na to vlastne všetky prostriedky, o ktorých sme vedeli. Úplne všetko, čo by človeku napadlo, alebo čo dohľadal na internete, alebo v knižkách, sme proti slimákom vyskúšali a nič nefungovalo. A až v momente, ako sme sem umiestnili toto chytré, živé riešenie tých bežcov, tak sme začali pozorovať, že to postupne neupadá ten tlak tých slimákov. A v neposlednom rade sa snažíme aj nadviazať kontakt alebo nadviazať nejaký vzťah s tými našimi koncovými zákazníkmi alebo odberateľmi, podielníkmi, jak ich nazývame. Čo asi k tomu ekologickému zemedelství patrí, je, že skôr než by si riešil akutné problémy, hľadaš spôsoby, ako nastaviť ten systém, aby sa držal navzájom v nejakej rovnováhe.